No tak vás tu vítam, moji milí zlatí. Opäť vidíte, že ja už pracujem. Dnes budú lievance, úplne že zdravé lievance s jogurtom a s jablkami. Dobre, ja som si rozštvetila už jablčko, pozrite sa, a neošúpala som ho, krásne červené, úplne že zrelé, mladé, výborné. A to budeme dávať na tie lievance na vrch. Tak poďme na to. Fakt, že za 5 minút sme hotoví. Jedna vec, misa. Do misy si dáme jedno vajíčko. Tak toto je na 2 osoby, dobre? Pre 2 osoby, nie je pre viac. Keď chcete viac, tak samozrejme, že raz toľko. Deci mlieka. Dáme si tam veľkú lyžicu jogurtu. Dáme si tam roztopené maslo. Malú lyžicu, ale teda lyžicu. Miešame, zamiešame. Tak. Vyšľaháme, dobre? Tak to budeme šľahať, pozrite sa, aké je to pekné. Máme z toho takú fajn hustú hmotu. Dáme tam trošku kypriaceho prášku, pol sáčku stačí. Fakt pol sáčku, možno takú malú lyžičku. To stačí, ale ja tam dávam jeden vanilkový cukor. Aby to malo trošku takú chrumkavú chuť. Trošku soli. A miešame. Tak. V podstate fakt jednoduchá vec. A dáme tam 10 deko múky, dobre? Môžete hladkú, môžete polohrubu, ja som dala polohrubu. Pekne to vyšľaháme na taký, teda vymiešame, sa nevyšľaháva, na také hustejšie cesto. Pozrite sa, je to iné ako na palacinky, je to hustejšie a také vláčnejšie, lebo je tam ten jogurt. To musí byť, lebo ja nemám lievancovú pánvicu, viete čo, nejak som nezohnala. A ja to robím takejto. Takže budú také čaptavé, ale vôbec to nevadí. Dobre, nechajme si to odpočinúť trošku. A medzi tým nakrájate jablčka na také tenulilinké pásiky. Dobre, tenulilinké. Fakt tenké, lebo oni tam pôjdu zasurovať. Takže to bude také fajnové. Dobre, a dajte ich do misky a pokvapkajte citrónom, aby vám nezhnedli. Tak, kým sa robí prvá strana, tak si naodkladajte na vrch kúsky jablok. Dobre, také tieto, čo sme si nakrájali. Tak, ťups. Ťups, celkom to vyšlo, pozrite sa. A teraz sa to pečie s tými jablkami. Tak, výborne. No, prvá varka už je. Dajte to na tanier. Oni sú také pufy. Viete, lebo je tam ten prášok do pečiva, tak sú také fajnové. Ja to takto ukladám na seba a posypem to hneď s koricovým cukrom trošičku. A to je úplne, že niečo. A ideme na to. Druhú várku. Tak. Môžete väčšie, menšie. Viete, že toto nakoniec bude aj celkom dosť, aj pre viac ľudí. No tak sa pozrite, z takého množstva, z 10 deko múky máme 2, 4, 6, 8, 10, 12 perfektných lievancov, plných jogurtu a jablk. Ja to teraz ešte pocukrujem tým cukrom, ktorý vonia škoricou. A na záver, môžete to jesť s džemom, alebo len tak, alebo ja neviem s čím, ale ja na to používam, keďže ho predávam na mojom e-shope, používam karamel s himalajskou solou a to vám je úplne úžasné, keď sa to s týmto je, to je fantastická chuť. No tak keď neviete čo, teda naozaj, že neviete čo na raňajky, na 10, alebo na obed, alebo na obed pre tie decka, alebo pre muža, tak si urobte lievance s jogurtom, s jablkami, s karamelom báječným, himalajskou solou a život je nádherný. Dobrú chuť vám prajem. Recept na mojej stránke zuzanamachová.sk alebo dobrúchuť.sk. Takže dobrú chuť.